Dneska som sa rozhodol, že pôjdeme na zakázané místa v lese. A čiže poďme odtiaľto preč rýchlo, ale ja už to vôbec dobrý pocit. Tak to je dosť teda. Také... Ja sa idem baviť. Dobre, tie zakázané místa sme presne našli tam niekde na tých Google mapách, že Dubravský les napíšete do tých Google map a potom vám to vyhľadá všelijaké místa, kde môžete, kde nemôžete ísť. A ja som si pár z tých, kde nemôžeme ísť, som si vybral a tam presne pôjdeme. Lebo viete, keď nekam nemáte ísť, tak automaticky tam každý chce ísť. A aby ste videli, že čo tam je, tak tam teraz ideme. Je to cca nejakých 7,5 km, tak nejak, takže úplne blízko to není, ale tak pre tie zakázané místa, čo chceme každý vidieť, tak tam teda ideme. Konečne sme teda v tom lese, pauza na pití. Pitný režim je dôležitý a my pokračujeme. Dobre. Koľko to je ešte? 2,7 km. Dobre, tak to už som prešiel celkom dosť. Tak ideme na to. Dobre, po veľmi dlhej ceste sme konečne pri prvom bunkri, ktorý je samozrejme vstup zakázaný. Samozrejme, dvere tu otvoriť asi nepôjdu, ale skúsime. Ale dvere ne. Takže ideme to z okna. Ideme kúka. Sme tu. Dobre, tak sme vnútri. Teda pekná omietka inak. Akože zachovala, musím uznúť. A tu už není asi nič inak, ale celkovo tieto priestory dobré by boli. Kebyže majú ešte krajšiu omietku, ale teda akože aj farbu. Sice nehovorím nič, že je pekná, ale akože nie som fanúšik takých deravých stien. Ale komu sa páči, je to pre vás, ideme do našho bunkru. A tento bunker bol taký na začiatok slabší, takže mu dávame taký 3 z 10. Dobre, tak toto je ďalší bunker. Zákaz vstupu. Čo nám je jasné, lebo preto robíme toto videjko. No a nezabudnite, dokúkajte toto video až do konca, lebo na konci bude úplne ten najväčší bunker, čo je väčší možno 100-krát väčší než tento. A k nemu pôjdeme až na konci, takže dokúkajte rozhodne video do konca. Dajte like, odber. A my ideme asi na to. Dobre, pekná stena. Toto vždycky milujem na týchto krásnych bunkroch. Dobre, tu mám bez bariéru prístup. Toto je trošku strašidelné. To je. Tu máme ďalšiu izbu. Tak tu stena ani není. Tu máme byť takto stena, tam má byť vchod, ale stena není a vchod je aj takto. Takže môžete si ešte pekne pozrieť nádherné nápisy. Pekne aj zem, tu je pekná aj zem, pozor na to. Takže tomuto bunkru dávam tak 4 z 10. Dobre, ako ďalší tu máme tento krásny bunker, čo vyzerá síce jak garáže, ale ja neviem, čo to naozaj je. Toto je akože také vojenské alebo vojenské území, že by to mohlo byť teoreticky ako garáž pre tanky možno, alebo také niečo. Takže nejaká garáž to jednoducho je a my sa tam ideme pozrieť. No, spíva. Tu je teda jeho vodu, ale hlavne trúbky. Normálne, že trúbky. Ideme sa pozrieť do toho vedľajšieho. Wow, tu teraz sme nevidí. Ale celkovo je tu taký herný pocit mám z toho, že celkovo tých stien je také, vyzerá tak moderné celkovo, tak štýlové. A nič zaujímavé, takže ideme ďalej. Dobre, tak tu máme ďalší taký istý bunker, len bol tam, takže nič zaujímavé, jedine tá stena vzadu celkom pekná, ale to je tak jedno. Tak toto boli títo 3 garáže, alebo jak tomu povedať,
dávame taký 40 maximum. Takže teraz ideme do exkluzívneho a vidíme sa tam. Dobre, tak toto je jeden z najviac strašidelných bunkrov. Ideme domov. Tu si musím prichystať mobil so svetlom, lebo tam je nikde. Úprimne sa dosť akože bojím. Treba dávať pozor na kam šlapeme, lebo neviem, aké to tu je bezpečné. Uj, to čo je? Tu sú milión komárov snad. Na to dali ty strašidelné, lebo nevíš, čo na teba môže vyskočiť. Ne, to sa zagrú, ja. Veď to vtipne. Kraken. To znamená to, že tu býva kraken. To je tá vecička. Akože normálny strop, veď ja mám 1,72 m a tu nejaký človek vyššie by sa ani nezmestil inak. Tu je niečo? Pozrite sa. No tak to je dosť strašidelné. A či poďme odtiaľto preč rýchle, ale ja už to vôbec dobrý pocit. Ešte rýchle preč odtiaľto. Tak z tohto bunkru som nemal vôbec dobrý pocit. No tak dobre, tento bunker bol vážne ako je strašidelný, musím uznať. To som sa normálne ja, akože tam bál, sa to možno nezdalo, ale bál som sa dosť. A tomuto bunkru, ten by si zaslúžil kľudne aj, že 7,5 bodov z 10. Ideme na ďalší. Ďalší bunker. Dobre, takže máme takýto asi najväčší bunker, by som teraz mohol povedať aj kľudne. Takže poďme si pozrieť, jak vlastne vypadá, jak vlastne človek je vnútri a ukážeme si ho. Takže nevstupujte pod bremeno. Takže dobre, nevstupujeme pod bremeno. Tasné sme nad bremenom. To mi prípada na taký molo, keďže tu je voda, tak to je také molo na to, že akože okolo, že takto to má parkovať vody, alebo jak také, neviem, prípada, že to je na vlaky, alebo také niečo, neviem, čo na kapete, ale musím myslieť, že to je noha normálne. Takže toto vyzerá, to vyzerá úplne jak teníska. Dobre, schodíky. No a to som dal to skoro podkop, čo je to tu dole? Načrtné na tak to je absolútne nepraktické. Tak tu bývali špiniaci. Pekné grafiky, musím uznať. On ten sak, pekný názov. To sú veľké krství veže. Tak vlastne, tak sme robili ten záber sem. Viete, editor vám tam dá. Tak, odtiaľto sme dokamerovali. Kríže. Toho, jaký zvuk dal. Ale radšej to robiť nebudem, lebo neviem, čo tam môže byť. Hľade odtiaľto, vidíte tú díru, tak vyjde potkán zrazu. To by som asi umrel, keby videl odtiaľto potkán a skočí sa. Dobre, a to ešte nie konec. Tu máme ešte jeden taký istý bunker hneď tu vedľa. Takže poďme to. Odídeme a ideme tam. Takže tu vedľa by to malo byť, takže
Žádná nějaká extra velká technička. Wow. Je nějaký bezec, se robí mouníček. Jak fajno. A to vážně, to je normálně dobré pre bezďakov. Akože musím uznať, že to je normálne dobré bývanie pre bezďakov, veď pozrite, není tu ani zima, akože to bude leto síce, ale akože není tu zima na to, že to je vlastne venku. Čo to? To je železo? Ja, že tak dole. To je jedno. Takto. To som ja. Čo je? Zase trúbka. A víte, čo znamená trúbka? Trúbka znamená to, že vnútri sú plno potkanov a keď do toho buchnem, tak vyjde 100 potkanov odtiaľ ven. Takže tam do toho búchať nebudeme. A ešte som si všimol, keď sme teraz sem vchádzali, že tam boli, jak sme sem vyšli, tam boli také schody a hneď vedľa tých schodov boli také, že také nejaké, neviem, nejak dvere. Takže ešte tam sa ideme ešte pozrieť. Let's go! Tak, tie schody boli hneď tuto, jak sme vchádzali, vidíte, tu je toto, strašne temné a škaredé, tak tam presne sme boli, to ani není normálne vidieť úplne dozadu. Tak tam sme boli a tu, jak vchádzate, tak tu sú tie schody a hneď tam, tak tam sú také dvere, tak tam ideme teraz. Tu sa musím zahrať aj na Tariho trošku. Tu vidíte, krásne, také zaoblené steny. Úplne nádherné, aj tu. Úplne nádhera. Ale bohužiaľ tie dvere sú bohužiaľ zamknuté. Ale môžete sa detailnejšie pozrieť, ako to tam vyzerá. Dobre, tak toto musím hodnotiť veľmi dobre, lebo bolo to aj zaujímavé, bolo to akože také, že adrenalinové, musím uznať. Sice nezdá sa, ale bolo to dosť zaujímavé. Veď vidíte podľa toho videa. Takže toto si zaslúži, myslím, že aj čistých 8 bodov 10. A teraz ideme už konečne na ten najlepší bunker z celého videa, ktorý je veľký, možno ešte 50x20 než toto. A ideme tam. Let's go! Dobre, toto. Teraz schádzame do areálu samotného toho opusteného domu, alebo jednoducho do opustenej veci zakázanej, kde nemáme čo robiť a ideme tam. No, konečne sme tu. Snad nás teda nikto nevidí a snad tu nie sú kamery. Dobre, trošku sme posunuli lokáciu, lebo tam nebol vchod, takže sme ešte hľadali vchod a hlavný vchod je tu. Snad to teda bude otvorené. Ale dobre, už sa lapol, to nie je to. Takže ideme dovnútra. Tak toto je teda extrém. To vyzerá jak banka, alebo tak. Vidíte tie schody? Také jak... To sú normálne drahé schody, podľa mňa. Kúpelka. Čo tam je? Tak to je dosť teda také ďalšie divné. Zase 1000 komárov už. Tak to šrtilo. To bola asi 50 kúpelka. Tu vidím tie koutiky alebo tak nejak. To je normálne. To keby, že je dobrom, to je normálne drahé materiál, tu použité len drevo. Úplne, že kachličky, normálne drahé kachličky, ale úplne, ten prach inak, tak ten tu je trošku vác.
Trošku je vidieť, že tu prach trošku nevytírali. Moc je toho. Čo tu robí? To sa tam pomúčil. Aj to vyzerá, lebo je nejaká mučiareň. Vidíte tie káble. To je to nejako priviazaný. To je strašidelné. Poďme odtiaľ to radšej preč z tejto miestnosti. To radšej preč, čo? To bolo hrozné. Toto je ešte stále horšie. To čo je? Tu není zem. Tu sú dvere. Ale zem tu není. Tomu to vôbec nerozumím. Tak odtiaľto. Rýchle preč. Poďme radšej na to poschodí. Na to nedopadnú tie schody, teraz keď chodím potom. Možno som tomu neveril. No to musí byť po kraji schodov, normálne po strední. No tam lakom to je normálne, ale kde tam bol, jak by úplne ma to vylákalo, no. To je ten hydrant. To je tak strašne zaujímavé vyberať. Nebo ešte k tomu sa nesmieva teraz. Normálne už je skoro tma. Akože ešte je svetlo, ale už je skoro tma. Tak je to ešte viac strašne, ale nie normálne. Čo je to? Dobre. Tak asi tak pôjdeme. Táto stena to niekto dal tak záležať, že ju celú pografitoval. Tak to je akože extra. Tu je ďalšia nejaká miestnosť. Tu vyzerá, to je veľké normálne, jak trieda školská. To je normálne veľké školská trieda, hej, čo je tu to umývadlo. Víte, jak v školách sú akože, je to tabula, tu akože lavice a to, čo by to umývadlo vždycky v rokoch, tých striedoch, tak tu akože ešte kachličky, úplne tak vyzerá. Tak pozrite sa na ten výhľad. Pekný výhľad, musím uznať pekný. Tak to sú veľký redek. Takže ja sa idem baviť. Tak blízko, pritom tak ďaleko. To je extra. A toto ešte väčšie. Tak, teraz by som išiel asi na to tretie poschodí. Tak toto je teda extrém. Je fakt, že ultra extrém. Jak to tu vlastne ešte stojí? Tu chýba celá stena skoro. Tu chýba to horná časť steny. Ja už ničomu nerozumiem. To som nečekal. Wow. Stále moja otázka je, jak to furt stojí? Veď tu chýba celá stena skoro. Chýba ešte ďalší kus steny. Toto, a tu chýba ďalší kus steny. No jak? Tenisky si kúpim. Pekný výhľad na strechu. Trošku nebezpečné, ale možno tam pôjdeme, uvidíme. Keď dáte like, tak tam pôjdeme.
Zase staré, dobré. Tak blízko som tak ďaleko. Dobre, tak pre vás urobím to, že na tú strechu teda pôjdem, ale keď kolega umrem, tak vás zabijem. Joj! Ten čistý vzduch. Dobre, tak už sme na samotnom konci tohto videjka. Na hodnotení tohto domu by som dával určite 10 z 10. Je to naprosto neprekonateľné, určite je to aj najviac strašidelné, aj celkovo najviac je to taký najlepší zážitok. Strašidelný, ale dobrý. A teda sme na samotnom konci. Tak dúfam, že sa vám videjko páčilo, snad áno, lebo sme si s tým vážili fakt robotu, aj s tými zábermi a aj celkovo sme sa vyšli. A vlastne aj riskujeme život, lebo sme na streche nejakého úplne urúcaného domu, takže to nemôžeme aj umrieť, tak nikdy nevidíte. A teda snad sme nejak extra neporušili zákon. A to bolo všetko. Takže like, odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. A čau! Joj! Strašne, až to zaučal ide preč.